bal, po 10 otázkach pozastavím na tabulku. Hodinový kvíz, kámo, čo ti šibe? No nič, poďme na to. Ktorý tým hraje svoje domáce zápasy na stredinu Bramall Lane? Fú, tak to neviem. Burnley ani Sheffield to podľa mňa není. Prdele, tak bol to Sheffield, tak nič, tak beriem späť. Ja som len vedel, že Burnley to není. Burnley som vedel, že to není. Sheffield som si myslel, že tiež nie. No nič. Hľadáme lokáciu. OK, tak toto je na rozohranie, chápeme sa? No a teraz to nájsť. Ja som retardovaný vždycky v hľadaní na mapách. Vždycky mám problém to lokalizovať presne. V Paríži som nikdy nebol, lebo do Parížu chodia... Vieme, kto bol v Paríži, hej? Fakt, vždycky som v tomto úplne retardovaný. A? Našiel som to posledné 3 sekundy? Že by? Nie. Tak to bol nejaký iný štadión, super. Takže bol tu. Tu som ho minul. Nikdy nehral. Mám to správne? Myslím, že to bude mať správne. Je to tak, dobre, nebol som si istý. Myslím, že hej, že Sampdoria hral, PSG hral a Žilinu som myslel, že tiež hral. Takže mi vyšlo, že teda asi áno. Kde sa nachádzame? Wow. OK, tak toto už není tak ľahké, ako bolo tomto. Fú. No tuto, chlapci, ja som trošku v prdeli, mám pocit. To, čo sa stalo práve? Kámo, čoho sa mám chytiť? Čo? OK, dobre. Počkej, to takto vyzerá ich štadión? Také farebné majú sedadla? To odkedy? Ja to každopádne zase nenájdem, lebo som dement. A? Toto je, že by ono? Mne sa to nezdá, kámo. Že toto je ich hlavný štadión. Nebude to nejaký iný štadión? Alebo je to ono? Ja to tam gesnem. Je to ono? Jo, bolo to ono, OK. Nevedel som, že oni majú také farebné tieto sedadla. Ja som si myslel, že oni majú červené sedadla. Alebo biele, alebo niečo také. Nevedel som, že majú také farby tam. Zvláštne. Do Manchester City. Easy. Bum. Jak nič, schválne, toto nemôže nikto posrať, nie? Sleduj, koľko ľudí dá iné odpovede. To bolo absolútne jasné a ideme na ďalšiu lokáciu. OK, viem, v akom sme štáte, ale neviem vôbec, čo by to mohlo byť za mesto. Lebo napríklad tohto hráča, či čo to je zač, tak tento mi nič nehovorí. Antonio Puerta. Čím si môžem pomôcť? Dobre. A teraz zase nájsť to. Toto je asi ono, nie? Nie, to je iný. To je ja som zabudol, oni sú tam dva, že? V tom meste, oni sú dva. Toto bude ono. Už sa trošku zlepšujem v tom, že viem nájsť tie štadióny, lebo už som zistil, že oni majú takú ikonku. Ty musíš proste sledovať na tej mape takú zelenú ikonku a podľa toho vieš, že je to nejaký štadión alebo niečo na ten spôsob. Ja som vtedy proste hľadal vždycky iba zelené plochy a tie som proste hľadal a tých je tam veľa, vieš, parky a tak ďalej, ale oni to majú vždycky tie štadióny takú ikonku a podľa toho som sa to teraz snažil nájsť a vyšlo mi to. Najprv som našiel štadión Realu Betisu. Koľko videl nevíš Ligy mistrov, fú. Typujem, neviem popravde. On asi iba jeden, že? Asi iba jeden. Prdele, mal som ísť. Dobre, kde sme tento raz? Wow. Fúha, no a tuto mi pomôž, kámo, že čo mám tuto hľadať. Aha, tady o to vyjdem von? Tak nie. No tu sa není moc čoho chytiť, sa obávam. Fúha. Aj tie sedačky sú taká všelijaká farba, má to tu tú trať. Tu je niečo. Aha. Toto je Dynamo, nie? To bude. Jo. Fajn. Dobre, a teraz to skúsiť nájsť. Neviem ho nájsť. Dobre, kliknem to random. Ale mal by to byť Kyjev, nie? Jo, ok, bol tuto dole. V jakém klube z týchto klubov hral Royal Romeu? Myslím, že hral v Chelsea. Myslím, že v Chelsea sa Romeu objavil. Yes, kámo, jak všetci dali Majorku, ty vole? Viem, on hral v Chelsea. On tuším, že má aj Ligu majstrov, ak sa nemýlim, v Chelsea. Kde sme? Kde som? Na streche? Fúha. Dobre, easy. Jasné. Zase proste neviem nájsť ten štadión. Zatiaľ to dám sem, ale ešte hľadám ďalej. Dám to asi sem, ale opäť nie som si istý, či je to ono. Čiže to tam šupnem.
a uvidíme, či som to trafil, alebo minimálne mesto som trafil, bola to Kodaň, jo, bolo to niekde inde zase. Jak som to prehliadol, ty kokos, ja som vždycky dement v tomto proste. Každopádne som na 6. priečke, z cca 109 ľudí. Bum, easy. Tuto myslím, že v tých otázkach je výhodné byť aj akože prvý, že chceš čo najskôr to zakliknúť. Lebo to dostaneš tuším potom trošku extra body. WTF, veľa z vás dalo, že Galatasaray a Başakşehir. Zajímavé. Lebo on hral potom. On išiel z Barcelony do tureckej ligy potom. Pre boha živého. OK, no tak toto bude asi prvý taký väčší problém. Nevieme sa hýbať, takže toto je úplne v prdeli. Tipujem prvý pohľad Južná Amerika, nejaká Bolívia alebo niečo také, to je môj taký prvotný tip. We set the pace. Ešte mi napadlo, že by to mohla byť teoreticky Afrika, keďže v niektorých afrických krajinách sa hovorí po anglicky. Tipujem ešte, že by to mohlo byť niečo na tento spôsob. Jo, to je môj jeden tip. Alebo to potom bude proste USA, keďže proste všetko sú anglické reklamy a tak ďalej. Neviem no, lebo to hrysko je fakt dosť o ničom, vieš. Preto by ma lákalo dať možno nejakú Afriku. A v Afrike by som dal asi toto, lebo tam tuším, že sa hovorí po anglicky. Alebo potom je to jednoducho USA, prípadne to ešte môže byť Kanada, ale to je pre mňa debilina. Prípadne to ešte môže byť Austrália, alebo nejaký Nový Zéland nebodaj. Čiže je tu dosť možností a neviem k čomu sa prikloniť. 15 sekúnd. Skúsim toto, čo to spraví. Kde to je? Vidíš, ale mal som pravdu. Kámo, trafil to niekto? Gambiu nedal nikto, nie? Prisahám Bohu, určite nikto z vás nedal Gambiu. Ale bol som blízko, no. Vedel som, že to bude pravdepodobne Afrika, ktorá zemne hostila MS v roce 2006. Ja neviem. Ja vôbec neviem. 2006 vôbec neviem. Let's go, kamo. Jakub pomohol mi v čete. Videl som v čete od Jakuba, že Nemecko, tak som to tam proste strelil, že dám to tam. 2006 som ešte nesledoval futbol. No. OK. Tipujem jasnú Južnú Ameriku. Ale samozrejme nemusí to byť len Južná Amerika. Ako vravím, tipol by som teraz Južnú Ameriku a dal by som buď niečo také. Brazília si myslím, že to nebude. Kolumbia si myslím, že to nebude. Dajme tam Chile napríklad, no, uvidíme. Je to Chile? Jo, dokonca som ešte aj mesto správne trafil. Som tam iba videl, že Santiago, tak som to hodil tam. OK, čiže Chile. Vyhral niekdy z Eusebio zlatý míč? Neviem, nie som si na 100% istý, myslím, že nie, ale je to dosť možné, Prdele. Neviem, nikdy som nevidel fotku nejakú jeho so zlatou loptou, takže preto som dal nie. Ale bol super, Portugalsko vždycky ťahal a tak ďalej, takže neprekvapuje ma to až tak. Kde sa narodil Alfredo Di Stefano? Fú, no a teraz. Toto je môj tip. Môže to byť samozrejme toto. To je môj tip, že jedno z toho to bude. Ale dám Argentínu, že tam sa narodil. Je to správne. Dobre, lebo ja som vedel, že on bol, že aj Argentínu mal, aj Španielsko mal ako národnosť. Špekulovalo sa, že keď boli líky, že možno bude VFC ako ikona, takže či bude Argentínec alebo Španiel. Dobre. Toto vyzerá ako Európa na prvý pohľad. No, dobre, máme aspoň jazyk. Že by som prišiel práve na národnosť? Toto je môj tip podľa tej webovej stránky, čo som videl práve. To je môj aktuálny tip. Ale mesto by som typol, asi hlavné mesto by som proste dal. Ja len podľa tej predpony, vieš, že, teda, no predpony, neviem jak sa to volá, proste vieš čo myslím, keď je tam, že .com a tak ďalej, tak ja som tam práve videl jednu túto a podľa toho by som možno typol niečo také, lebo aj ten jazyk je taký dosť divný. Tie nápisy tam boli tam také, že očka s 2 bodkami a to ďa. Jo. Mal som pravdu. Rýchlo to hodím niekde proste tu. A poďme sa pozrieť. Malo by to byť správne, si myslím. Je to tak, bolo to v Reykjavíku na Islande. Jo, podľa tej web stránky som to vedel a potom som si to už overil iba podľa toho nápisu. Dobre, ďalej hľadáme. Dosť farebné. Neviem, dáva mi to zase možno nejaký juhoamerický vibe, aj keď neviem. St. Johnston FC. Tak počkaj, tak to... Nie, tak to nebude... Počkaj, to je logo týmu, nie? Boha, čo to je za logo? Neviem to prečítať, kámo. Počkaj. Ak nie som dement,
tam je napísané toto. Jo, keby ste sa inak divili, prečo nehovorím tie mená, názvy, tak je to preto, lebo viem, že niektorí to hráte so mnou a nechcem vám to spoilovať. Podľa mňa tento tu nápis je toto tu. Jo, ale máš tu Sky Sports potom, vieš? Takže toto mi zase napoveda, že je to Británia. Takže vravím, ja si myslím, že to bude buď Británia, alebo proste Masterclass, toto náhodím a vyjde mi to. Ale neviem, proste nedáva mi to vibe, že to je pri... Nezdá sa mi to počasie, že to je pri mori. Neverím tomu. Podľa mňa to bude Británia. Bude to Británia. Bola to Británia, no. Bohužiaľ, čo to bolo za mesto? Aha. Kámo, to si tam dal na schvál, bez tak. Že si to tam dal na schvál. Že si našiel reálne nejaké malé mestečko v Británii menom Perth. Jak ten klub odohral nejvíce za si Schneider? Fú. Reálne neviem. Možno, že ja neviem. Dal som Inter. OK, Ajax by som asi nedal. Takže v Ajaxe, zaujímavé. Počkaj, ale to je... Ktoré mesto to je? Boha. No, krajinu viem na 100%, ale ja si neviem spomenúť toto logo, že čo to je za... Není to zase Perth? Není to zase Perth? Perth proste? Ja to dám back to back, kámo. Dám to back to back. Čo to bude? Melbourne? Dobre, no. Kámo, chápeš, že dvakrát za sebou som dal tú istú lokalitu. Som druhý. Je to veľmi tesné. Majstrovstvá Európy? Myslím, že toto mám správne. Ak je to myslené ako, že euro, tak mám to správne. Vamos. Koľký to posrali? OK. Niektorí dali Dánsko. Takže máme teraz nájsť country. Máme nájsť zem. Well. Podľa týchto mužov mám také malé podozrenie, že čo za kontinent by to mohol byť. Ja len tak, treba sa chytiť, čoho sa môžeš, lebo hýbať sa nemôžem, jo, tak ja len tak, že podľa týchto tu mužov by som si dovolil tipnúť, že sa nachádzame niekde tu. Keď robíš ten quiz, tak fakt akože, ako plánuješ, že tu čo by mohli tak ľudia vidieť, podľa čoho by sa mohli vynájsť. Tu doslova nič není. Podľa otienu farby ľudí? Hej no, podľa otienu, no vieš čo? Hej, no tento otieň plete mi príde taký, to mi príde na takú ghanu. Hej no, hej. To je taká čistá ghana. Ja som demen, kámo, ja som mal rozkliknutú ghanu. Ja som ju nezaškrtol. Ja som reálne podľa farby plete typol, že to je ghana. Ja som reálne podľa farby pleti typol, že čo to je za krajinu správne, ale neklikol som ju. Bola to Rwanda? Tak počkej, tak som to klikol či nie? Dobre, beriem späť, čo som práve hovoril. Dobre. Ja som sa zlakol, že to akože bola Ghana a ja som ju neklikol. Bola to Rwanda, ty vole. Tip, neviem. Možno je to R9? Fakt netuším. Nie, bol to Shooker, damn. Ty vole, niektorí máte dosť bolnož, nevedel som, že on bol najlepší stelcom. 1998, to som nevedel. Čo prosím? To je čo pre boha za štadión? Toto je domáci tým, nie? Počkaj, ja som možno v zlej krajine. Wait, ja som možno v zlej krajine. Počkaj, .ca? Tak počkaj, teraz som ako úplne v prdeli z tohto. No tak asi by som typol potom toto. Zase asi nenájdem ten štadión. Lebo proste klasika, som slepý. Ale asi toto bude ono. Kámo, tak toto bol riadny mind. Ja neviem to nájsť, takže to len kliknem. Ale asi to teda bude reálne Montreal v Kanade. Je to tak? Fú. Neviem, či to mám správne. Buď to bude 2002, alebo 2003, alebo 2001. Dobre, mám to správne. Dobre, každopádne som prvý. Niektorí to možno už aj vzdali, keďže je to hrozne dlhý kvíz. Kriste, pána boha. Fú, no tak to bude niečo z týchto sračiek, kámo. Ja sa vôbec nevyznam v Ázii, ale že vôbec. Pre boha, však to vyzerá úplne hnusne, to čo je, to kde som. Ak dobre vidím, tak to sú ľudia tmavej pleti. Ja mám v Ázii hrozne zlú geografickú knowledge, hrozne zlú. Že by to bol, neviem kde sa nachádzajú aj ľudia tmavej pleti, ako tak oni sú po celom svete, ale niekde sú viac, niekde sú menej. A tu mám pocit, že tu sú aj nejakí ľudia tmavej pleti, kde by mohli byť, že by to bola Malázia, že by to boli Filipíny, že by to bol Vietnam.
Ako podľa tej reči mi príde, že by to ako reálne mohlo, podľa tých písmen by to možno mohlo byť Tajsko. Bola to Kambódia. Neviem, jak sa to povie po slovensky. Po slovensky, jak je Kambódia v preklade? Kambodža? Alebo niečo také? Neviem, teraz som to nevedel v rýchlovke v hlave spočítať. A je to zlé. 7 plus, kámo, to takmer nikto nedal inak. OK. Myslím si, že je jasné, kde cca sa nachádzame. OK, asi viem. A teraz už len to lokalizovať ideálne ešte úplne presne. Poznám tie dresy, mám pocit. Poznám tie dresy. Môj typ by bol v tejto chvíli toto. Inak ale akože solidná návštevnosť, čo poviete na tom zápase? Ono sa vlastne hrá a poviete sa, koľko tu je ľudí. Solid akože celkom. A je to také... Neviem, no ako môj typ by bol, že toto. Neviem prečo proste. Práve prídu mi povedomé tie fialové dresy, že už som ich niekde videl, že to bude nejaké... Neviem prečo, ale proste ťaha ma to sem. Tu som rovno aj našiel nejaký štadión. Tak uvidíme. Krajinu by som mal mať správne. Mesto neviem na 100% či bude správne. Ale tento názov mi asi nesedí s tým, čo som práve typol. Čiže asi som nenašiel správny štadión. Jo, bol to napokon Dubaj. OK. Nie, ono to bolo ACčko, že? Boha, ja som dement, ono to bolo ACčko. Prdele, a to som vedel, len som si splietol Inter ACčko v tej rýchlovke. Pre boha, to čo je za fotku? Dobre, no zase viem približne, kde sme. A toto teda jednoznačne nevyzerá ako nejaký bohatý klub alebo niečo také. Vieš, to je to, že nevyzerá to bohato. Čiže ako reálne to môže byť možno nejaký Egypt, Lebanon, fakt neviem, čo to môže byť zaž. Lebo nevyzerá to, vieš, bohato ako nejaký Al-Hilal a tak ďalej vôbec. Však to má VIPko, no, ako solidné VIPčko, veru. Dobre, tak ja to vyrieším tak, že dám to proste do Iraku. A keď to bude Irán, bude to blízko. A keď to bude Saudská Arábia, bude to blízko. Kámo, ja som zase podľa ľudí vedel, že čo to je zač. Chápeš, ja som to hovoril, že kámo, tí ľudia vyzerajú jak Iránci. Čo ti šibe, ja som jaký cestovaný, a to som tam nikdy nebol. Ktorou zemi... nie. Nie, toto mi nerob, kámo. Bebu. Neviem, čo to je za... Kámo, jaký masterclass! Lebo viem vlajku, ale nevedel som vlajku z hlavy identifikovať, že štátu ju priradiť. To vyzerá celkom zaujímavo. To je dosť zaujímavé, to vyzerá pekne celkom. Dobre, no, španielský jazyk. Ako podľa tej chudoby a tak mi to viac dáva skôr juhoamerické viby. Ale môže to byť Španielsko. Každopádne môj tip je v tejto chvíli... tento tu kontinent. Každopádne to logo mi moc nič nehovorí. Ako môj typ je v tejto chvíli táto krajina. To je môj typ v tejto chvíli, ale ruku do ohňa si za to nedám. Ešte mi... Typol by som ešte možno Peru. Dám zase Chile. Tento raz nedám Santiago a uvidíme, čo z toho bude, ale môj typ druhý ešte je, že Peru to môže byť. Nie, Paraguaj to bol. OK. Bolo to Lipsko, alebo to bol Salzburg? Myslím, že to bolo Lipsko, nie? Z Lipska išiel do... Či to bol Salzburg? Dobre, bolo to Lipsko, fajn. Kámo, tu nič není. Žiadne nápisy. Viem nejak výjsť vonku? No, prosím, pusť ma von. Dobre. Lebo tam vo vnútri nie sú žiadne nápisy, ak nie som slep... No. Poď, sem. Poď. OK. Takže to bude niečo z tohto. Švédsko, Norsko, Fínsko, Dánsko. Dám tam Štokholm a uvidíme, čo to bude. Fínsko, Helsinki to boli. Ale Fínsko by som nedal. Možno to bol Lacazette? Lacazette alebo Cavani, 100%. Dobre, nice, Cavani. Vedel som, že to bolo medzi Lacazettom a Cavanim. A hľadáme ďalej. Relevant. Takto, no moja logika je následovná. Vidím tu dresy jedného tímu a tým pádom... Jo, už to chápem. Nachádzame sa podľa mňa tu.
to je nejaký predsezónny zápas alebo niečo na ten spôsob. Takže ja to hodím napríklad do niekde tu ku LA. A vlastne, aha, tam som mal tipnúť iba Čo? To prečo hrali vo Švédsku? Kane alebo Salah. Prdele! Kedy hral Arsenal Lazio vo Švédsku, mi ale vysvetlíte. Toto mi povedzte hneď teraz. Prečo hrali vo Švédsku? To mi hneď teraz vysvetlíte niekto. No zase ty vole, čo to je? Počkaj, tu niečo je, nejaké logo, alebo dačo tam vidím v diaľke, ale neviem, či ma to pustí. Á, OK, no. Takže môj typ je toto. Tu je nejaké stádio. Tak to je asi, kde to dám. Neviem, či tu je ešte niečo, čoho sa môžem chytiť. Nevidím tu nikde nejaký názov štadiónu. Vidím tu iba tento nápis. Takže myslím si, že to je vlastne tak všetko. Počkaj, tu je možno názov? No, jasné, yes. Toto je našiel som nápis. Tento nápis je doslova toto isté, takže toto by malo byť správne. Hodíme to tam, myslím, že som dokázal lokalizovať presný štadión tento raz. Že by to malo byť 5000 bodov. 5000 bodov, jak nič. Tým pádom stále si držím prvé miesto, ale už s trošku menším náskokom ako predtým. Asi to bude Anderlecht. Neznášam tieto 50-50 veci, kamo. Kane, Salah, dám Kane, jasné, že to bol Salah, jasné, že toto bol Anderlecht. Prdele, neznášam toto. 13 a 17, hej, OK. Stále som prvý, ale už veľmi tesne. Veľmi tesne. Posledných 9 otázok. Fúha. Dobre. Krajinu by sme mali a teraz... tu stačí iba krajinu, hej, dať. Tak myslím, že som vybavený tým pádom. Je tu Španiel, Čína, zase klasika, takže myslím, že tu netreba zbytočne overthinkovať. Dobre, každopádne Peru je správne, ako som očakával. Dobre. Nesledujem moc seriá, takže som si nebol na 100% istý. Škoda, že som to ale nedal skôr, lebo som prišiel o dosť bodov, keďže som si dal na čas. Ale aspoň to bolo správne. Wow. Serus. Fúha. Tak toto je veľmi zaujímavé. To štadiónu asi neočividne. OK, vidím dobre? Takže farbu pleti by sme cca mali. Ako tak typoval by som, podľa toho, čo som zatiaľ videl, niečo na tento spôsob, ale krajinu vôbec neviem. Ako ten štadión nevyzerá zle. OK. Toto mi môže dosť pomôcť. Čiže ja si myslím v tejto chvíli, že by som išiel niekde sem. Očividne sa tu hovorí anglicky a ja viem, že v tomto štáte sa hovorí anglicky, takže ja to dám sem a uvidíme, či som aspoň blízko. Dobre teda. Počkaj, dal som to... Nie, on išiel z United. Či? Nie, on išiel zo Šachtaru. OK, to som ani nevedel popravde, že Mkhitaryan hral predtým vlastne v Šachtare, až potom išiel do Dortmund, až potom išiel do Premier League. Fú, toto mi nerob. Neviem vôbec. Pízdy. Čiže jazdí sa v ľavom prúhe, hej? V prúhu. OK, zaujímavé. OK, myslím, že viem, v akej krajine sa nachádzame. No, a teraz rýchlo, poďme skúsiť to lokalizovať bližšie. Ešte nejaký nápis alebo niečo? Tak v tejto chvíli by som typoval možno niečo také, alebo ešte to môže byť, no... Nemám sa čoho chytiť teraz zase, že... Nejaké mesto, vieš, alebo nejaký nápis niečoho. S čím by som to... vedel lokalizovať presne. Please, není to Wellington, že nie? Není to Wellington. Boha, kamo, úplne ďaleko som. Prdele. Zase, jak ste to našli, ty kokos? Vy musíte podvádzať, neverím tomu. Vy musíte podvádzať, tí, čo ste predo mnou teraz. Fú. Neviem, prečo mám taký pocit, že možno je to Jamajka. Vamos. Neviem, odkiaľ to viem, ale proste mal som pocit, že to viem, že to je Jamajka. Wow. No tak toto bude zaujímavé. Počkaj, ja sa viem hýbať? Aha. Kámo. Načítavaj, boha, nevidím nič. No, tak tuto mi ukážte, chlapci, jak mám na toto prísť. Dobre, musíme analyzovať krajinu.
Sú tu nejaké kopce, vyzerá, že jazdia v pravom pruhu, vlajky žiadne, nápisy žiadne. Vôbec, nemám absolútne šajnu, kámo, ale že absolútne. Najmenšiu. Vôbec. Gesnem úplne random a bolo to Švajčiarsko. OK, zaujímavé. Vyzerá, že nikto to nedal presne. Toto bolo fakt impossible. Dobre, hýbať sa očividne nemôžem. UJS. Myslím si, že sa nachádzame zase v tomto kontinente. Tu sa opäť nedá sa čoho moc chytiť. Keďže sa hýbať nemôžeš, tak len vidím UJS. Hore nejaké vlajky nie sú. Neviem, ja sa osobne rozhodujem v tejto chvíli medzi týmto a týmto. To sú také moje dva typy. Sú tu každopádne palmy, ak dobre vidím. A palmy znamenajú more. Čiže by ma lákalo to dať buď niekde sem, alebo to môže stále byť La Paz teoreticky, tam už by palmy boli. Ja dám Uruguay. Povedz mi, ako si sa vôbec priblížil sem proste, jak si na to prišiel? Kámo, proste to je, ako niektoré tie veci sú tak impossible, že nevieš, jak máš na to vôbec prísť. Chcel som povedať, že farebná kombinácia mi pripomína jednu veľmi zlú krajinu, ale nebude to tá krajina. Ak to chápem správne, tak toto je portugalština. Myslím, že toto nie je španielčina, myslím, že toto je portugalština. Čiže, buď sme tu, čo osobne podľa toho okolia si nemyslím, podľa mňa nie sme tu, podľa mňa sme tu. A teraz, Boh mi žehnaj, jak mám zistiť, kde do prdele som. A príde mi, že tu je to dosť také suché, tie hory a tak ďalej, takže ja dám nejakú takú lokalitu, kde proste je veľa sucha. Takže dáme niečo na tento spôsob. A posledné kolo. A povedz mi, že nečítujú. Povedz mi, že nečítujú. Povedz mi, že títo nepodvádzajú. Povedz mi, nie, reálne. Povedz mi, že nepodvádzajú. Povedz mi. Reálne mi povedz na rovinu. Čo je toto, kámo? Jak sa dostaneš do... Čo to je vôbec? Čo to je? Ja neviem ani, čo to je za krajinu. To patrí čo? Kaborde? Dobrí cheateri, ty vole. Dobrí cheateri. No nič. Našťastie som tak či tak ale skončil aspoň na tom druhom mieste a to úplne čisto. Ako ste mohli vidieť, nepodvádzam ani nič také, jak mnohí v čete. Toto proste ani za boha ste nedali. Ani za boha. To proste, neviem jak, ale nejako cheatujete. To neexistuje. Tam nebolo nič, aby ste vedeli, že sú to nejaké Kapverdy, či čo sú to. Crazy. No nič, GG's. Skončil som teda druhý. Vravím, mám podozrenie, že tento tu borec podľa mňa tam cheatoval.